Pavol Dobšinský, prostonárodné slovenské povesti. Zväzok druhý. Zlý brat. Povesť túto podávame doslovne, tak ako ju napísal Janko Kalinčiak v Bratislave roku 1842 do prostonárodného zábavníka v podnárečí Liptovskom. Bola raz jedna mať a tá mala dvoch synov. Keď starší syn mal 12 rokov, nuž mu mamička povedala. Ach, syn môj drahý, úprimný, nože si už choď dať do sveta nejakú službu hľadať, bo vás vaša mamička už ďalej živiť nemôže. A starší syn sa rozehnal s matkou i bratom a išol ta ďaleko do sveta. A keď už ten mladší dorástol, nuž mu mamička povedala. Nože, syn môj drahý, Choď i ty, dade do sveta, lebo ťa ja už ďalej živiť nemôžem. A upiekla mu mamička na cestu tri posúšky, a on veľmi zaplakal a rožehnal sa s dobrou matkou i išou tá ďaleko cez hory, cez lesy, do šíreho sveta. A tak išol za dlhý čas, až sa mu aj posúšky minuli. Išou a už nič nemal. Hýba sa korienkami na ceste za dlhý čas živiu. Raz bol už veľmi hladný. Šadial na všetkých stranách hľadal, obzeval sa, ale nič nevidel. Hýba raz vidí volaču o takú o veľkú, ako dom sa pred sebou hýbať. A to bol taký veľký mravec. Nuž tu nás sa hneď dal doňho i volal. Mravec, zjem ťa. Ach, nežec, že ma Janíčko, nezec veď ti ja budem na dobrej pomoci, ako vodne, tak i v noci. A Janko pokrútil hlavou, pokrútil i povedal. No, keď sa tak prosíš, dobre, ja ti darujem život, ale mi povedz, kade tu javon von vyndem z tejto hory. A veľký mravec mu ukázal jeden chodníček a potom mu povedal, kade sa má obrátiť. Šiel potom Janíčko za dlhý čas, šiou. A nevidel ani vtáčka, ani vrábka, hýba pustie hory, do ktorých ani len božie slniečko prejsť nemohlo. Raz vola čo takô zazrie ako dom. A to bola veľká, veličizná včela. I hneď za ňou kričal. Včela, zjem ťa! A včela mu odpovedala. Ach, nezeď, že má Janičko, nezec, veď ja budeme na dobrej pomoci, ako vodne, tak i v noci. Ale Janko nechcel dlho upustiť, ale keď sa už tak veľmi tá včela prosila, no už poviedal. No, ja nedbám, ale mi aspoň dačo jesť daj, lebo som veľmi hladný. A včela nič nemohla dať, lebo nič nemala hýba mu ukázala chodník, ktorým by mohol najskorej z hory výnsť. A Janko si utrel slzy, šijou ďalej. Šijou, šijou horami, dolami a nevidel ani vtáčka, ani vrábka. Len raz vola, na strome zakrákorilo. Obzrel sa a tam v hniezde jedna straka svoje mladé krmila. On už sa hneď zaradoval a vyšol hore na strom a zavolal. Straka, zjem ťa. A straka odpovedala. Ach, nezeď, že má. Janíčko, nezec, veď ja ti budem na dobrej pomoci, ako vodne, tak i v noci. Ale Janko ništ. ani počuť nechcel, len kričal, zjem ťa, zjem ťa, zjem ťa. A straka volala... Nezed, že ma, Janíčko, nezed, veď sa ti ja odslúžim. Muž potom ako pokrútil hlavou, pokrútil hlavou, pokrútil i povedal... No, teda mi aspoň tieto tvoje mladie daj, lebo sa dobre oblakov nechytím od hladu. Straka ale prosila... Ach, nie, že Janičko, no im len odpust neboriadkom, veď sa ešte maličkie. Ach, veď už skoro z hory vyndeš a tam ti všetko dajú, čo len budeš chcieť. Nuž tak sa dal nahovoriť i nehal tak straku i išol volako biedne horami lesami, až sa mu pekná, utešená krajina otvorila. Úzrel potom jedno veľkú mesto, nuž hneď prosto doň išlo ku kráľovi a prosil ho, aby mu dal nejakú službu. Král mu odpovedal. Dobre, syn môj, mám moc husí, nuž ich môžeš pásť. Bez toho je to moc už na jedného husacníka. A Janko sa odobral husy pásť. Ale ako sa veľmi začudoval, keď tam svojho brata husy pás našiel. Tento privítal veľmi chladne Janíka, lebo mu to nebolo po srsti, že tento jeho polovie husy pásť bude. Ba tak sa na ňo nahneval, že si umienil svojho brata skaziť. Raz išiel kráľ na prechádzku, len veru uvidel v kúte staršieho husacníka stáť. Nuž sa ho opýtal. Huncút, čo chceš? A ten odpovedal. Veru, môj brat povedal, že keď mu vašu najmladšiu dceru dáte, že on cez jednu noc všetko zbožia, čo len máte, i pokosí, i poviaže, i dosto dôvol po prace. Nuž som vám to, prišol povedať. A kráľ dal zavolať Janíčka a povedal mu, no, syn môj, či si to povedal, že ty všetko moje zbožia cez jednu noc i pokosíš, i poviažeš, i popraceš, ak ti moju najmladšiu dceru dám? Ach, vedia ja o tom nič neviem, veď som ja nič nepovedal. No, či spovedal, či znepovedal, teraz to urobiť musíš, lebo si to neslobodno s kráľmi fačkuvať. A chudiak Janíčko vyšol si von z mesta podhumná, a tam plakal, plakal, až mu srdiečko usedalo. Už sa istmievalo, on len veľmi hore kúval, nuž prišiel k nemu ten veľký mravec a ho pýtal sa ho. Čože ti je, Janíčko, prečože tak veľmi plačeš? Janko mu odpovedal. Ach, akože by som ja neplakal, keď môj brat na mňa kráľovi na cigániu, že keď mi on dá jeho dceru, že mu ja všetko jeho zbožia cez jednu noc i požniem, i poviažem, i dosť vodvol odnosím. Mravec mu na to povedal, aby sa nesmútil, aby si len spať lahou, že on to všetko porobí. A Janko skoro zaspal. V tom mravec zatrúbil na striebornej trúbce, lebo bol kráv všetkých mravcov na svete. Nuž tu z celého sveta mravce sa počali hrnúť. Jeden niesol kosák, druhý povriesla, tretí koliký na snopov viazania, štvrtý kone vo voze za poháňal. A tak potom sa všetký chytili do priace. Jedni kosili, druhý viazali snopy, tretí zvážali do stodvol. A za niekoľko hodín bola priacia hotová. Už ráno svítalo. Janko ešte spal. Kráľ pozrel z obloka na pole a aj všetko zbožia bolo vo stodolách a čo sa tam nepratalo, nuž celie stohy pred nimi stáli. Obliekol sa chytro a bežal tam do pola. I veľmi sa začudoval, keď Janka ešte spať našiel. Núž ho zadrmal po pleci a zvolal. Syn môj, vstávaj! Janko sa prebudil a král mu povedal. Syn môj, hodný si chlap! Potľapkal ho po pleci, dal mu pohár vína a okruh chleba. A zase ho pustil k jeho húskam. Od akoľko dní potom zase išiel kráľ na prechádzku. Len veru v pitvore, v kúte, zase stál starší husacník. Nuž mu král povedal. Čo chceš, huncut? No, a veru, môj brat povedal, že keď mu dáte vašu najmladšiu dceru, že on cez jednu noc ešte krajší kaštiel vystavia, ako je váš. Čo budú také stromy okolo neho, čo budú vždy kevitnúť a vždy na nich vtáčatá spievať. Nuž som vám to prišiel povedať. Kráľ dal Janka zavolať a zase mu kázal taký kaštiel stavať. A Janko vyšol do záhrady a tam plakal, až sa večer priblížil. Tu prišla k nemu tá včela a opýtala sa. Čože tak plače Janičko? A akože by som neplakal, šelička moja, keď môj brat na mňa kráľovi nacigániu, že keď mne on dá jeho najmladšiu céru, že ja cez noc taký kaštiel vystaviam, čo mu nebude páru v celej krajine. No, neboj sa nišť, syn môj, chod spať, vedia už to všetko vykonám. A keď to povedala, nuž zatrúbila na zlaté trúbce, lebo bola všetkých včiel na svete kráľovná. A všetky včeli z celého sveta šíreho sa zišli. Potom jedna maltu robila, druhá skaly vláčila, tretia múrala, štvrtá dachy pobíjala. A tak im tá priaca spod ruku ako voda išla. Keď už všetko vymúrali, potom začali voskom všetko rúče z dnuky i zvonku lepiť. A tak, keď všetko hotovo bolo, zase sa rozišli do šíreho sveta. Kráľ ráno vstal, pozrel oblokom a aj divy sveta. Kaštiel utešený, krásny, ako by ho z vajíčka vylúpli. Stál v záhrade. Povlač viedla pekne do kráľovského zámku a štadial kvitnú vytnúce stromy okolo boli. Vtáčatá si na nich pospevúvali ako milá vec. Nuž sa kráľ veľmi zaraduval. Vzal pantofle na nohy a hneď utekal tam do toho nového kaštiela. Janko ešte spal. Nuž ho král potriasol a povedal. Hodný si chlap, potľapkal ho po pleci, dal mu pohár vína a okruh chleba a zase ho prepustil husy pásť. Zazna to o niekoľko dní išiel kráľ na prechádzku. V pitvore v kúte stál zase starší husacník. Nuž sa ho král opýtal. Ale, huncut, čo ty tu chceš? No, veru? Môj brat povedal, že keď mu dáte vašu najmladšiu dceru za ženu, že bude mať s ňou do rána toľko dieťa, čo bude vedieť ešte v to ráno ich chodiť, i vravieť. Dal král Janka zavolať i povedal mu, čo brat na ňo žaloval. Tento sa vyhováral, ale tomu nik nemohol dať ani rady, ani pomoci, lebo kráľ na tom stál, aby sa tak stalo. Keď prišol večer, nuž Janka i s mladou peknou princeskou do jednej postele v novom kaštieli uložili. Keď zaspala princeska, Janko vyšol z postele k obloku a tam plakal veľmi. Raz volá, čo zaklepe na oblok. Janko otvorí a straka, čo sem prišla, opýtala sa ho. Čože plačeš, syn môj? Ach, ako by som ja neplakal, keď môj brat na mňa nacigánil, že ak mi kráľ dá jeho najmladšiu dceru za ženu, že bude mať s ňou do rána dieťa, čo bude hneď i chodiť, i vravieť. No, nič sa nestar, syn môj, povieda straka. Láhni si pekne spať a nechaj oblok troška otvorený. Janko tak urobil. Ráno, keď svitlo, ešte v novom kaštieli oba mladí spali, len kráľ i s kráľovnou už boli hore. Tu sa otvorili dvere a hodný, pekný chlapček dnu veselo skočil, boskával obom ruky i volal. Starý tatuško, stará mamička, dobrú ráno vinšujem. A oba staríčky sa veľmi zaradovali takiemu krásnemu vnúčatku. Išli do nového kaštiela, kde oba mladí ešte obejmutí spali. Zobudili ich a svoje požehnanie im dali. Tu sa slávila veľká svadba. A Janko po smrti svojho svokra zastal kráľom nad všetkými jeho krajinami. sa ti táto audiorozprávka páčila, podpor nás prosím svojim odberom, lajkom alebo komentárom. Ďakujeme.